Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem. Dobrý deň, pán Dojčár. Som rád, že máme pokračovanie spirituálnych rozhovorov. A naposledy sme sa bavili o tom, že by sme mohli niečo povedať o egu. Hlavne ako sa chápe všeobecne ego a ako ho chápu, povedzme, ako filozoficky, ako sa chápe filozoficky. Ja by som len hneď na začiatku teda povedal, že zvyknem v prednáškach, alebo na stretnutiach ľuďom hovoriť, že ego nie je egoizmus. Že to sú rozdielne veci, často si to ľudia pletú. Každopádne poďme sa teda pozrieť na to slovo, čo to znamená, odkiaľ prišlo a potom teda sa pozrieme na moderné vysvetlenie toho, čo to vlastne ego je. Ešte by som predtým rád povedal, že vo veľa prekladoch kníh sa používa slovo ego aj na starých, ako keby v knihách, ktoré sú veľa staršie, ako sa to slovo začalo používať v skutočnosti na západe. Takže aj tí prekladatelia častokrát používajú to slovo ego na niečo, čo už niekto niekedy vysvetloval. Asi nenašli lepší preklad, tak používajú to slovo ego. Takže poďme si v tom urobiť teda jasno. Čo to podľa vás to ego je a kedy by sa malo používať? OK. Tak to slovo je latinského pôvodu. Áno? Čiže latinské slovo ego. Z toho je zrejme, že kontext kultúrny je západný alebo európsky, teda pôvodný kontext, tak ako hovoríte. Hej? Takže sme v Európe a je to slovo podobne ako iné slova z klasických jazykov. Je to slovo, ktoré má dlhú históriu a to znamená nevyhnutne aj mnoho významov. Tie dlhé dejiny priniesli mnoho významov. Slovo sa pochopiteľne dostalo aj do odborných diskurzov. Spomenuli ste filozofiu, isto tam, v rôznych významoch. Potom psychológia. V 19. storočí vzniká empirická psychológia. Rozvíja sa 20. storočie a tam je toto slovo jedno z kľúčových slov toho základného terminologického aparátu, povedzme, Freudovej psychológie. Freud zakladateľ psychoanalýzy. Čiže ego, štrukturálna zložka vlastne psychiky. Id, ego, superego. Ďalší vývoj psychológie, či už v tejto vetve alebo v iných vetvách priniesol pochopiteľne modifikácia. To sme ešte nehovorili o Freudovom význame tohto slova. Ani nebudeme, lebo to nie je účel prebrať rôzne významy, tak ako sa objavili povedzme v dejinách psychológie, filozofie a tak ďalej. Len poukážme teda na tú skutočnosť, že je to mnohovýznamový pojem. A prídeme k tomu, čo nás tu zaujíma v týchto spirituálnych rozhovoroch, a to je spirituálny význam, alebo možno plejada tých spirituálnych významov, a tá je, rovno poviem, odlišná od významov, ktoré sa používajú v psychológii empirickej alebo zväčša aj vo filozofii. Čiže máme špecifickú oblasť, spiritualitu, so špecifickým balíkom významov pre tento pojem, ako aj iné pojmy, pre tento pojem ego. Čiže povedzme len, poukážme, Carl Gustav Jung
používal obraz vrátnika v súvislosti s výkladom tohto slova. Jeden z obrazov, ktorý môže naznačiť ten psychoanalytický pojem ego. Čiže je to akoby vrátnik stojaci na prahu pri vstupe do miestnosti alebo akokoľvek a riadiaci premávku medzi dvoma miestnosťami alebo akokoľvek. Hej? Čiže čo ide dnu, čo ide von. A dnu a von to je otázka nevedomia, individuálneho, povedzme, otázka individuálneho vedomia, čo si uvedomujem, čo si neuvedomujem, čo sa prejavuje tým pádom v snoch napríklad a podobne. Hej? Alebo vyvoláva nejaké nevedomé reakcie ako podnet k tej reaktivite automatickej, neuvedomelej. Hej? Tak len jedna ukážka z možného psychologického porozumenia tohto slova ego. A teraz v spiritualite ide o niečo iné. A veľký prínos pre porozumenie tohto slova mal indický džnánin Ramana Maharishi, ktorý žil v čiastočne v 19. storočí ku koncu a v prvej polovici 20. storočia zomrel v roku 1950 v Tiruvannamalai v Indii, v južnej Indii. A vlastne jeho dielo pomerne krátke alebo rozsahom nie príliš rozsiahlé. Jeho dielo a potom záznamy rozhovorov s ním a podobne obsahujú popri inom aj vysvetlenie tohto slova ako kľúčového pojmu pre spiritualitu v tomto podaní, a to je podanie, ktoré nejako systematicky patrí do oblasti, ktorá sa nazýva Vedanta v indickej filozofii. Vedanta, konkrétne Advaita Vedanta, nedvojná Advaita, nedvojná Advaita, alebo nedualizmus, non-dualizmus, tiež sa tomu hovorí, že nedualistická filozofia, nedualistická spiritualita. A nedualistická filozofia a spiritualita je spoločný prístup, ktorý spája staré indické tradície nedualizmu, predbudhistické, s neskoršími buddhistickými nedualistickými tradíciami, čo sú v podstate skoro všetky hlavné školy severného buddhizmu, teda Mahajánového buddhizmu. Vrátanie Zenu, Čanu, čo je tiež nedualistická spiritualita, buddhistická. Takže máme nedualistický prúd v spiritualite, v buddhizme je to tradícia yogačára, madhyamika, zen, čistá krajina, a máme nedualistické tradície indické. Buddhizmus je tiež indického pôvodu, ale vyvíjal sa, povedzme, už v týchto kontextoch v Číne a ďalej, v Koreji, povedzme v Japonsku. Nadobudol špecifické formy, ale tá hlavná oblasť, v ktorej sa vyvíja kultúrna alebo civilizačná, je Čína. A potom Tibet. Tak v buddhizme sa preto považuje India za prvú matku buddhizmu. To je v podstate technický termín. Čína za druhú matku a Tibet za tretiu matku buddhizmu. Takže ten Ramana Maharishi, keď sa vrátim po tej odbočke, lebo sme v podstate na pôde čiastočne buddhizmu, zenového u vás, Andrej, tak ten Ramana Maharishi v tej kľúčovej terminológii, v tom rozvrhu tých základných termínov, tej, povedali by sme,
akademickej pojmovej mape, ktorú používa, toto slovo hrá centrálnu rolu. To je kľúč, ktorý otvára tie dvere spirituality a zatvára. Otvára a zatvára. Znova obraz, ale už nie vrátnika, ale kľúča, ktorý mi práve napadol. Čiže ide o to, že celé to je o tom egu. Vlastne celá tá spiritualita je o egu. A presnejšie o transcendencii ega. To je filozofický termín, ktorý vlastne presne opisuje to, čo sa s tým egom v spiritualite deje a čo je dokumentované rozprávaniami, učeniami, životnými príbehmi rôznych, kontextualizovaných v rôznych spirituálnych tradíciách. Či už buddhizmu, či už indických, šivaizmu, višnuizmu, šaktizmu, či už kresťanských, katolíckých, ortodoxných, naprieč náboženským spektrom. To, čo je kľúčové v spiritualite, je transcendencia ega. Čiže keď by sme chceli spiritualitu nejakým úplne jadrným spôsobom opísať, opísali by sme ju týmito dvoma slovami. V spiritualite ide o transcendenciu ega a transcendencia znamená prekročenie, zrušenie, rozpustenie. To už sú opisné pojmy. Etymologicky transcendencia pochádza z latinských slov trans a scandere, kde trans znamená za alebo naprieč a scandere vyliesť alebo ísť, povedzme, a tak ďalej. Čiže ísť za ego. Ísť za to ego, to je pointa spirituality. Ísť za to ego. No a teraz konkrétne, čo to ego je? K tomu to všetko smeruje. Čo to ego je? Tak v tom Maharišiho podaní to ego je väzba vedomia na objekty. Väzba vedomia na objekty. To znamená, že vedomie samovolne smeruje k objektom a spája sa s objektom. Čiže vidím objekt, príklad, videnie je umožnené prítomnosťou pozornosti, prítomnosťou nástroja videnia, čo je zrakový orgán, prítomnosťou ďalších zložiek poznávacieho procesu, nervová sústava, periférna, centrálna, spracovanie toho vnemu zrakového. A potom výsledok toho procesu nejaký mentálny obraz vecí, čiže myšlienka. Myšlienka o tom videnom ako výsledok toho mentálneho alebo psychického spracovania. Je veľa pochopiteľne teórií poznania, ktoré vysvetľujú, ako to poznanie prebieha alebo malo by prebiehať podľa nášho názoru a podobne. To bol len taký krátky náznak toho, že je to proste komplexný proces, kde teda ide o to, že to naše poznanie a teda aj skúsenosť súvisí s existenciou ega. Ego je vlastne vedomie viazané na objekt a vedomie sa v tradíciách severného buddhizmu často prirovnáva k zrkadlu. Čiže vedomie je ako zrkadlo a funkciou zrkadla je odrážať objekty. To je jediná funkcia, ktorú zrkadlo má. Nemá žiadnu inú funkciu. Zrkadlo ani nepremýšľa, ani nepreciťuje, ani čokoľvek. Zrkadlo
plní jednu jedinú funkciu, že zrkadlí, reflektuje, odráža. Odráža objekty. A teraz ego je meno pre také zrkadlo, ktoré je nastavené na samovolné odrážanie objektov. Samovolne odráža objekty. Čiže zrkadlo, ktoré je obrátené smerom k objektom. To je ego. A transcendencia ega pri použití tohto obrazu znamená, že zrkadlo sa odvráti od objektov, zruší sa zrkadlenie objektov a zrkadlo zrkadlí samé seba. To je transcendencia ega v tomto zmysle, spirituálnom. Transcendencia ega je, alebo to transcendence znamená ísť za, ste spomenul. Veľakrát som sa stretol s tým, že keď som hovoril ľuďom o egu, niektorí sa aj urazili, že ja nie som egoista, ale aj tí, čo chápali, že to nie je egoizmus, tak našiel som, alebo teda veľakrát som sa stretol s ľuďmi, ktorí hovoria o tom, že ja nemám ego. Hej. To, že z toho človeka bolo cítiť, že má obrovské ego, to je iná vec. Ale k tomu vyjadreniu. Ja nemám ego. Keď ego je nejaká, keď sa hovorí o transcendencii ega a hovoríte o tom zrkadle, ktoré sa iba obráti, znamená to, že to ego sa vlastne nemení, že sa len obráti pozornosť, ale ego zostáva rovnaké. Hej, lebo... Znamená to, že ego zanikne. Tým obrátením toho zrkadla sa myslí vlastne zánik ega. V kresťanskej tradícii to vyjadruje tradičný pojem mystická smrť. Mystická smrť je symbolické vyjadrenie zániku ega, ale tak, ako hovoríte, nie len toho egoizmu, a k tomu egoizmu sa asi hneď dostaneme, že ako to s tým vlastne súvisí, hej? Ale samotného toho mechanizmu, ego ako mechanizmus vedomia odrážať objekty, s ktorým sa každý človek rodí do tohto sveta. S takto nastaveným vedomím, že jeho vedomie bude odrážať objekty. Je ako zrkadlo pripravené odrážať objekty, čiže novorodenec postupne, ako sa vyvíja zmyslové vnímanie, začína odrážať objekty, ktoré sa objavujú v jeho zornom poli. Najprv čierno-bielo vidí a tak ďalej a tak ďalej. Ale má to základné nastavenie. Ktokoľvek sa rodí na tomto svete, nielen z ľudí, ale aj zo zvierat, má takto nastavené vedomie, že vedomie bude odrážať objekty. Samovolne sa nebude otáčať ako keby. Nebude to robiť. Hej? Čiže všetci ľudia sa rodia s vedomím v stave ega. Čiže je dôležité si uvedomiť, že ego je meno pre vedomie, ktoré je viazané na objekty. A akoby používam ten výraz, že akoby sa lepí na tie objekty. Nevie sa od nich odpojiť. A s tým súvisí potom to, čo nazývame egoizmus, že vlastne, keď sa naše vedomie my nalepíme na nejaký objekt alebo skupinu objektov, nevieme sa ako vedomie od tých objektov odpojiť, stále ich odrážame, stále sa odrážajú na tom zrkadle vedomia, tak to vlastne je základ alebo podmienka ďalšieho rozvoja, povedzme, rôznych záujmov o tie objekty a tak ďalej. A to už je ten egoizmus. Keď ja, povedzme, s tými objektami manipulujem nejakým ďalším spôsobom, robím ich predmetom svojich úvah, podnikavostí, čohokoľvek. Hej? A môžem to robiť rôznym spôsobom.
Ale ego znamená stav vedomia alebo kvalitu vedomia. Stav vedomia. Vedomie otočené smerom k objektom a teda súčasne nevedomé si toho, že je zrkadlom. Lebo čo sa stane, keď zrkadlo zrkadlí objekty? Pokrie sa tými objektami a to vedomie toho zrkadla, že je tým zrkadlom, sa tým zastrie tým pokrytím. Áno, zrkadlo odrážajúce objekty sa javí ako tie objekty na tom zrkadle. A to vedomie toho zrkadla ako zrkadla sa stráca. A to je Buddhova prirodzenosť. To je vlastne to, čo buddhizmus tiež vyjadruje termínmi ako šunyata, prázdnota toho zrkadla bez tých objektov, ktoré, keď zrkadlo zrkadlí, vedomie v stave ega, tak prekryjú to zrkadlo a spôsobia, že zrkadlo nevie o tom, že je zrkadlo. Preto vlastne aj ten postup potom praktický alebo metodický v rôznych spiritualitách, ale rôznym spôsobom uchopený, smeruje v prvom rade k zrušeniu prekrývania toho zrkadla. Čiže to sú rôzne formy koncentrácie, ktoré majú tento cieľ. Zabrániť tomu, aby zrkadlo sústavne a nekontrolovateľne zrkadlilo tie objekty. Zmyslové objekty alebo mentálne objekty. Hej, akoby rámcovo môžu byť objekty dvojakého druhu, zmyslové, že niečo vnímame zmyslami a mentálne, že si uvedomujeme myšlienky, city, pudy. Ono sú to všetko psychické alebo mentálne objekty, lebo aj zmyslové vnemy sú v našej skúsenosti mentálne objekty, ale povedzme z hľadiska nejakej klasifikácie. Zmyslové objekty a mentálne objekty, napríklad čisto abstraktná myšlienka môže byť. Hej? A tak. No a oni, tieto objekty vlastne prekryjú to zrkadlo. Takže tá základná prax v rôznych spiritualitách spočíva najprv v tom zbaviť sa vplyvu, prekrývajúceho vplyvu tých objektov tak, že sa nejakým spôsobom rušia tie objekty. Hej? Rušia sa. Aby to zrkadlo zahliadlo ako keby seba, aby vznikla medzera v tom zrkadlení, kde prebleskne to zrkadlo ako zrkadlo. Neprekryté tými objektami. Hovoria niektorí o pauze medzi myšlienkami a také tie návody aj zenové sú. A to je práve ono. Aby preblesklo, presvitlo to zrkadlo, ktoré všetko zrkadlí, nevieme o tom. Lebo sme stratení v tom vnímaní alebo poznávaní alebo uvedomovaní tých objektov. Zrkadlom, čiže vedomím v stave ega. No a tým primárnym objektom, ku ktorému to zrkadlenie nášho vedomia smeruje, od nášho zrodu je naše telo. V širokom zmysle. Telo ako biologický organizmus, alebo fenomenologicky povedané komplex zmyslových, prevažne hmatových vnemov, telo mentálne alebo psychické, to znamená súbor myšlienok, ktoré sa nám opakujú, mentálnych vzorcov, sítených emóciami. Emócia živí určitý prúd myšlienok. Keď sa prebudí, tak ten prúd myšlienok je živený tou energiou tej emócie, tým pohybom. Moveo movere. Emotion, emócia je z latinského moveo movere, hýbať sa. Ten pohyb pohne tými myšlienkami a tie idú.
a nevieme sa zbaviť premýšľania o niečom, čoho sa bojíme, alebo na čo sa tešíme a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Čiže tým primárnym objektom je väzba vedomia na telo v širokom zmysle, v materiálnom zmysle aj psychickom zmysle, čiže na formu. V buddhizme by sme povedali na formu. A sa môže hovoriť, povedzme, o vedomí formy a podobne. Hej? Takže to je to ego. A z toho potom ďalej sa nastáva to vnímanie ďalších objektov vo vzťahu k telu. Čiže zmyslové vnímanie, myšlienky vo vzťahu k telu. To vedomie sa takto vlastne časopriestorovo situuje. A k nemu potom sa vzťahujú v relácii, a to je relativizmus, alebo relácia v relácii, k určitému časopriestorovému ukotveniu. My potom vnímame všetko, čo sa deje a vzťahujeme to k sebe, ako naše skúsenosti. No a toto všetko sa v tej spiritualite vlastne rúši, ale v určitej postupnosti až k úplnému zrušeniu toho ega. Teda ego ako samovolná väzba vedomia na ten primárny objekt, ktorým je telo. Že ja som toto telo, kto si ja som to. Hej. Keď sa hovorí o tom, že ego je niečo zlé, čoho sa treba zbaviť. Alebo videl som aj také tvrdenia, že ego je to isté, čo diabol v kresťanstve. Alebo nevyvinuté vedomie, kde je akože primitívne ego a potom že sa ego oslabuje až zanikne. Sú to podľa vás správne vyjadrenia ku tomuto mechanizmu ega? Je to správne chápanie? Spomenuli ste rôzne vlastne významy toho slova v rôznych kontextoch, či už teologických alebo iných. Teda v tom poňatí, ktoré sa pokúšam vysvetliť, to je vlastne Maharishiho interpretácia ega. Ego o sebe sa nevyvíja. Ego je základný mechanizmus väzby vedomia na objekt. Primárny objekt je telo v širokom zmysle a je to taký mechanizmus, ktorý je zdrojom všetkých ostatných individualizačných mechanizmov, ktoré sú súčasťou našej skúsenosti. Čiže z ega vzniká individualita. Individualita ego sú dve veci. Individualita vzniká v dôsledku existencie ega a vo väzbe naň, ale je niečím iným. Je súhrnom tých individuálnych črt alebo vlastností alebo určení nejakého jedinca. Hej? Čiže tam patria nejaké biologické znaky, výška, hmotnosť a tak ďalej, pohlavie napríklad. Hej? Tam patria nejaké psychologické znaky, osobnostné črty, temperament a tak ďalej. Hej? Čiže individuálne, potom záujmy pochopiteľne, sklony a tak ďalej. Hej? Čiže celý balík vlastne rôznych určení, to je individualita a to je niečo iné ako ego. Čiže tá individualita sa povedme vyvíja, čiže tá jedna minimálne z tých definícií kvázi, ktoré ste spomenuli, sa týka a ktoré som zachytil, sa týka tej individuality. Áno, čiže individualita sa pochopiteľne vyvíja, to je vývinový proces, áno, je to evolúcia jedinca, ontogenéza, tieto veci. Hej? Je to proces, v
priebehu života nastávajú zmeny, pochopiteľne, až vlastne do obdobia involúcie, rôzne zmeny individuality. Zatiaľ, čo ego je ten základný mechanizmus, je to vedomie, ktoré nás robí vedomými, ale vedomie nalepené na objekty a predovšetkým na primárny objekt, ktorým je telo v širokom zmysle. A v tomto poňatí vlastne ego sa ani nevyvíja, ani neumenšuje, vyvíja sa a umenšuje alebo zväčšuje sa individualita odvodená z ega. Čiže máme množstvo individualít, tak ako sme rôzni ľudia, aj zvieratá majú individuality. Jedna mačka je taká, druhá je iná, a jeden pes a tak ďalej a tak ďalej. Tam by sme pozorovali takisto individuálne odlišnosti, ale nie pochopiteľne v tej miere ako u človeka. Čiže tie individuality sú ozaj veľmi rôzne pri niektorých spoločných prvkoch, napríklad rasa, pohlavie a tak ďalej. Mnoho iných individuálnych určení, ale ego je to isté. Je to ten istý mechanizmus, ktorý viaže alebo vrhá vedomie smerom k objektu. Iný príklad je projektor. Na ilustráciu tohto mechanizmu, že máme projektor, tá kina ešte existujú rôzne projektory v zamestnaní, hej, a tak, čiže vieme si predstaviť, že je tam nejaká vlastne šošovka alebo niečo, nejaká optika, je tam nejaký svetelný zdroj a ten projektor robí čo? Prostredníctvom tej šošovky usmerňuje tok svetla zo svetelného zdroja smerom k nejakému objektu alebo k plátnu, alebo kde sa potom zobrazuje niečo. Čiže v tomto prirovnaní vlastne ego je, ale nie materiálny mechanizmus, nie je to materiálna vec, nie je to hmotná vec. Čiže celkom tento prirovnanie nesedí, lebo projektor je niečo hmotné, technické zariadenie s technickými prvkami. Čiže tu ale nemyslíme na hmotnú vec, ale na nehmotnú vec, mechanizmus, ktorý spôsobí, že zase ten obraz celkom nesedí, že svetlo o sebe, čo je iné slovo pre vedomie, svetlo poznania, svetlo o sebe je zúžené a usmernené určitým spôsobom. Ale vráťme sa teraz k tomu obrazu zrkadla, lebo na ňom sa dá vysvetliť ďalšia dôležitá vec, vlastne kľúčová vec, ako otočiť tým zrkadlom. A predtým, ako otočíme tým zrkadlom, aby zrkadlo zrkadlilo samé seba a nie objekty, predtým musíme zrkadlo uvoľniť, pretože to naše zrkadlo vedomia je ako keby prilepené v takej pozícii, že sa samovolne neotočí. A to, čo zrkadlo drží v tej pozícii ako nejaké úchyty, to sú naše, nazvime ich sklony, alebo záujmy, alebo závislosti. Čo? Závislosti. To sú naše závislosti. Tretie slovo, ktoré som mal na jazyku, to je presne to, čo drží to zrkadlo v tej polohe, v akej teda je,
a je tým egom. Hej? Čiže sklony, záujmy, závislosti, napríklad sklon alebo záujem o zmyslové prežívanie. A potom konkrétne o zmyslové prežívanie určitého druhu. A tento sklon alebo záujem, čo sú synonymá, sklon, záujem, ten ma vedie k tomu, že začnem či vedome alebo nevedome vytvárať také situácie, ktoré povedú k tomu, že sa to prežívanie, o ktoré mám záujem, v súlade s tým sklonom, že sa začne realizovať. Že napríklad vstupujem do vzťahov alebo do vzťahu, že napríklad si vytváram určitý typ činnosti, práce, aktivity, potenciálne sebarealizácie a tak ďalej a tak ďalej. A za tým všetkým je základný záujem konať a správať sa určitým spôsobom. Byť vo vzťahu, pracovať v nejakej oblasti a tak ďalej a tak ďalej. Poznávať svet napríklad. Hej? Čiže sklony ako záujmy, tiež závislosti, sú tým, čo držia to zrkadlo v tej pozícii. Takže k spiritualite potom v prvom rade patrí to, uvoľniť tie pútajúce zrkadlo v pozícii odrážať objekty, uvoľniť tie púta, teda rozpúšťať závislosti, tak povediac, alebo nejakým spôsobom obmedziť, prípadne zrušiť záujmy, sklony, zvlášť tie, ktoré sú nejakým spôsobom v rozpore s tým základným cieľom tej spirituality rozpustiť ego. Hej? Ale rozpusteniu ega predchádza rozpustenie závislosti aspoň do istej miery. Lebo to rozpustenie závislosti uvoľní to zrkadlo, ktoré ináč pevne drží v tej pozícii. Ono začne postupne sa uvoľňovať a bude možné ním otáčať. Ale bez rozpustenia závislosti to možné nie je. Čiže nedá sa preskočiť táto základná fáza a to je vlastne vo všetkých tradíciách spirituality azda máme nejaké morálne predpisy, čo znamená v preklade hodnotové nastavenie, hodnotovú orientáciu. Čo je pre mňa hodnotné? Aký mám rebríček hodnot? Čo je na prvom mieste, na druhom mieste, na treťom, 35. mieste? Či je to kariéra napríklad, či je to. A to človek musí zvážiť, musí s tým niečo urobiť zámerne a tým vlastne vstupuje do toho priestoru tých záujmov základných, ktoré sú základnými hybnými silami našej existencie alebo našej individuality a ktoré udržiavajú ego v existencii. Čiže hýbu našou individualitou, že ja robím to alebo hento, správam sa a konám určitým spôsobom, to je spôsobené v akejsi korennej forme sklonmi, čiže záujmami, a tie súčasne sú silou ega, udržiavajú ego pri živote. Čiže zrušiť ego znamená do istej miery zrušiť závislosti, záujmy, sklony. Tak, tu ma napadá otázka, povedzme, že by nás počúval ateistický človek, ktorý sa ani tak nezaujíma o nejaké náboženstvo alebo nejaké meditačné techniky. A teraz vlastne by počul, že
Aha, dobre, tak je tu nejaký mechanizmus ega, ktorý podľa spirituality spôsobuje niečo a keď chcem spoznať, čo to tá spiritualita je, tak sa mám zbaviť nejakých týchto závislostí. No dobre, moja závislosť je, že študujem fyziku. To proste s- musím študovať fyziku, už mám 4 tituly, napísal som x kníh, neviem sa toho zbaviť a proste, čo je na tom zlé? Znamená to, že mám ako veľké ego? Hej? Lebo ľahko sa dá argumentovať pri veciach, ktoré sú jednoduché, hej, že je závislosť na alkohole, je závislosť na sexe, proste na tých pudových veciach. To je veľmi jednoduchá argumentácia povedať, že toto není úplne dobré a tam tá spiritualita je super. Ale čo takéto závislosti, také, ktoré sa vlastne považujú v spoločnosti za veľmi akože užitočné, Žiaduce. žiaduce. Spoločensky žiaduce. Áno, ja nehovorím vykoreniť všetky závislosti alebo záujmy do rady, aj tie spoločensky užitočné, alebo tie, ktoré sú potrebné pre ľudskú existenciu, lebo neodchádzame niekde do jaskýň alebo vstupom na duchovnú cestu, neodchádzame do jaskyň a podobne. Hovorím o nutnosti usporiadať svoj rebríček hodnôt v tom zmysle, že tie hodnoty duchovné sa dostanú na prvé miesto alebo zaujmú prvé miesta. Hej? A tá hodnota najvyššia, ale k jej pochopeniu pochopiteľne treba dorásť, je hodnota vlastne je pochopenie toho významu tej spirituality, ktorý sa snažíme naznačiť, či už v tomto rozhovore alebo v iných rozhovoroch, ktoré vediete, hej? Že oceniť to, že je to na niečo dobré. Je to na niečo dobré, dokonca je to tak dobré, že mi to stojí za tú prácu, za ten záujem. Čiže budovať vlastne žiaduce závislosti, žiaduce záujmy, žiaduce sklony, doplniť tie svoje obvyklé záujmy o tie nové duchovné záujmy. Čiže to je prvý krok. A postupne tie duchovné záujmy favorizovať, dávať ich do popredia, ale nie nejakým násilným spôsobom, že si poviem, musím, ale prirodzeným spôsobom. To znamená, že človek kultivuje postupne ten svoj záujem, zúčastňuje sa nejakej praxe, či už spoločenstva, alebo sám asi ťažko, ale tak spoločenstva a postupne povedzme ten jeho záujem rastie tým, ako sa ten jeho obzor rozširuje, ako sa jeho skúsenostný obzor rozširuje, tak tým pádom človek vie aj oceniť viac ako predtým, že to za niečo stojí. Že nie len to, čo bežne spoločnosť považuje za hodnotné, je skutočne hodnotné, ale že sú tu aj iné hodnoty. Nielen materiálne hodnoty sú hodnotami, sú aj kultúrne hodnoty a sú aj duchovné hodnoty. Čiže ten prvý krok je vlastne takéto hodnotové vlastne prenastavenie, kde človek tomu obvyklému nastaveniu na význam materiálnych hodnot, ktoré sú nadradené všetkým hodnotám, mať sa dobre zarábať, mať príjmy a tak ďalej, mať spoločenské postavenie a tak ďalej. Že človek si uvedomí, že veď sú tu aj kultúrne hodnoty, čo zase nie je až také neobvyklé. To tiež spoločnosť od nepamäti vlastne podporuje rôzne typy kultúrneho vyžitia a s tým súvisiace kultúrne hodnoty. A potom sú tu tie hodnoty duchovné, čiže rozvíja tie duchovné hodnoty a chce to
určitý čas, aby, aby rástli. A nakoniec, a keď sa vrátim k Ramanovi Maharišimu, tak ten hovorí, že nakoniec je potrebná, alebo k tomu úspechu na tej ceste spirituality je potrebné predovšetkým rozvinúť jednu vásanu, ktorá je úplne zásadná, a tej hovorí sat vásana. A ešte teraz som nevysvetlil to slovo vásana, teraz som ho použil prvýkrát, to je sanskritský termín, ktorý označuje závislosti. Hej? Sanskritský termín pre závislosti je slovo vásana, čiže Maharishi hovorí, že človek má rozvíjať sat vásanu v protiklade k iným vásanám, teda k iným závislostiam, napríklad rozvíjať kariéru extenzívne, nadobúdať majetok extenzívne a tak ďalej a tak ďalej. Človek má postupne pracovať na rozvíjaní sat vásany. A sat vásana je, sat znamená pravda, vásana znamená závislosť, rozvíjať záujem v preklade o spiritualitu. Úplne v takom voľnom preklade je to záujem o spiritualitu. Ten, aby rástol. A potom, keď bude rásť, tak potom sa človek nebude nútiť, aby išiel na sešín, aby išiel a tak ďalej, lebo bude mať vnútornú motiváciu. A tá vnútorná motivácia ho povedie k tomu, že sa vyberie alebo si na nejaké stretnutia alebo si stanoví nejakú disciplínu. Niečo, čo sa môže zdať bez pochopenia tejto motivácie ako obmedzujúce. Ale obmedzenie predsa existuje v každej oblasti života a v každej aktivite. Športovec sa obmedzuje, zamestnanec sa obmedzuje, podnikateľ sa obmedzuje, tvorca sa obmedzuje, lebo nemôže súčasne robiť x vecí. Musí pri výkone tej činnosti siahnuť k určitým obmedzeniam. Venuje ten daný čas tej danej činnosti, pritom nerobí iné veci a tak ďalej a splniť ďalšie podmienky. Čiže je to v podstate to isté, čo robíme pri každej inej činnosti, ale keď nemáme motiváciu, tak tomu nerozumie. Podobne ako človek, ktorý napríklad má averziu k športu, nerozumie, prečo by niekto mal športovať, alebo on by mal športovať. Vysvetlili sme si teda, čo to je to ego, aký má súvis s vedomím, že práca s egom alebo tá transformácia alebo transcendencia je dostať sa za ego, za tú jeho funkciu zrkadlenia. A sú rôzne techniky. Ramana Maharishi spomína techniku sebadotazovania. V zene je to zazen, plus samozrejme iné techniky, o tom sme už hovorili inde. V kresťanstve, to som mal rozhovory s kresťanskými mnichmi, je to kontemplácia. Aj v kontemplácii, aj v zene je fyzický nepohyb veľmi dôležitý. Že človek vníma vnútorne, necháva telo pod kontrolou, že si nerobí, čo chce, nereaguje na proste veci, ktoré prichádzajú, ani tie fyzické, ani tie vnútorné. A to má nejaký vplyv na človeka. Ale je tu množstvo rôznych iných náboženstiev, kde je to skôr o intelektuálnom riadení ľudí. Toto je správne, toto je nesprávne. Ako by ste klasifikoval tieto jednotlivé techniky práve na tú schopnosť
transcendentovať to ego alebo dostať sa za ego. Dá sa to nejako klasifikovať? Tak takto. Kontemplácia sa vyskytuje vo všetkých formách spirituality, ktoré sú mne známe. A to pochopiteľne nie sú všetky, vôbec všetky, ktoré jestvujú, vznikli, rozvíjali sa na tejto planéte. Čiže poznám zo pár tradícií spirituality, nejakú malú časť z tej veľkej množiny a všade tam sa vyskytuje tá kontemplatívna úroveň spirituality, úroveň kontemplácie. Či už je to buddhizmus v rôznych formách, severný, južný, rôzne školy, rôzne tradície, či sú to indické tradície, či sú to kresťanské tradície, všade je tá kontemplatívna rovina a všade je aj rovina prípravy na kontempláciu. Čiže z hľadiska nejakej štruktúry tej duchovnej cesty alebo praxe vieme rozlíšiť, keď by sme ostali len pri týchto dvoch základných rovinách, rovinu vlastnej kontemplácie a rovinu prípravy na kontempláciu. A môžeme ísť do ďalších delení a vidieť tam povedzme nejaké opäť akoby vrstvy alebo stupne prípravy, takisto stupne kontemplácie. Čiže povedzme ten moment nehybnosti, či už telesnej alebo psychickej, ten je dôležitý práve v tej fáze otáčania zrkadla na zrkadlo, ktorému musí nevyhnutne predchádzať zrušenie toho zrkadlenia súčasne s uvoľnením toho, čo drží to zrkadlo v tej fixovanej polohe, obrátené k zrkadleniu objektov. Čiže to sú tie sklony, záujmy. Hej? Tie záujmy sa musia uvoľniť, ako sme hovorili, čiže musí dôjsť k hodnotovému prenastaveniu človeka, pre usporiadaniu. A potom sa musí sa zrušiť tá samovolná reflexívna činnosť toho zrkadla, že samovolne reflektuje objekty. Počas praxe, či už formálnej alebo neformálnej, to znamená, že nie neustále, nie v práci, nie neustále. Počas praxe, ale prax môže byť formálna, napríklad v zázene, a môže byť neformálna. Takže tam sa to ruší rôznym spôsobom, aby sa to zrkadlo otočilo. Vtedy je to dôležité. Vtedy je dôležitá aj telesná nehybnosť, aj mentálna alebo psychická nehybnosť. Keď už zrkadlo poznáva samé seba, nastáva ďalšia etapa a vtedy tá nehybnosť fyzická nie je dôležitá, alebo psychická. A to je vlastne to, čo tie tradície nedualizmu vlastne nesú ako to základné posolstvo, že tá realita je nedualistická, že to zrkadlo je schopné zrkadliť tie objekty a súčasne aj poznávať samé seba. Čiže súčasne zrkadliť sa mi podarilo vykoktať. Súčasne dokáže zrkadliť samé seba aj tie objekty. A to je posolstvo nedualizmu. V akejkoľvek forme, a existuje nedualizmus, ako sme hovorili, v buddhistických interpretáciách, v indických interpretáciách, v kresťanských interpretáciách Meister Eckhart, tradícia rímskej mystiky, oblak nevedenia, významný spis o kontemplácii. Čiže existujú takisto nedualistické interpretácie v kresťanstve a vtedy nehybnosť nie je potrebná. Vtedy práve má praktizujúci v tom vrcholnom spôsobe kontemplácie pochopiť v
kresťanskej terminológii, ako je Boh prítomný vo všetkých veciach. To sú slova svätého Ignáca z Loyoli a iných kresťanských učiteľov kontemplácie, Jána z Kríža a vôbec tradície kresťanskej mystiky viazanej na biblický kontext, biblickú terminológiu a tak ďalej. Chápať a zažívať, to slovo zažívať, ale v inom zmysle. Chápať, ako je Boh prítomný vo všetkých veciach. To je kresťanská interpretácia nedualizmu. Teraz sa spýtam na takú skôr váš osobný názor. Často sa teraz používa kvantová fyzika na popis týchto duchovných vecí a je teda dvojštvrtinový experiment, kde keď sa pozorovateľ, či to je človek alebo senzor alebo čokoľvek iné, pozerá na ten experiment, sú iné výsledky, ako keď to není sledované. A toto sa dáva ako ten dôkaz nejakého pozorujúceho vedomia, ktoré ovplyvňuje niečo. Ako sa vy pozeráte na toto spájanie tej kvantovej fyziky s týmito duchovnými vecami alebo týmto duchovným poznaním od duchovných učiteľov? Určite je to veľmi objavné. Ja sa v fyzike nevenujem ani kvantovej, ani iným oblastiam fyziky, takže to neviem odborne posúdiť, ale určite je to veľmi objavné a existuje, ako hovoríte, veľký počet vlastne aj prác, aj autorov, ktorí sa prepojeniu medzi tou oblasťou fyzikálnou a tou oblasťou spirituality venujú už niekoľko desaťročí. Čiže to je skutočne veľmi sľubná oblasť. Ale k tej myšlienke s tým subjektom, čiže v inom obraze, typicky filozofickom, ego znamená subjekt vo vzťahu k objektu. Čiže kdekoľvek existuje objekt a viem o tom objekte, tak som subjektom. V tej subjekt-objektovej relácii, v tom subjekt-objektovom vzťahu sa realizuje celé naše poznanie, celá naša skúsenosť. Zmyslová skúsenosť, psychická skúsenosť. Vždy je tam objekt a je tam subjekt. Ale subjekt je prítomný vo všetkých našich skúsenostiach, filozoficky by sme povedali implicitne. Čiže nie je explicitný. Iba v určitých momentoch povieme ja. A vo vzťahu povedzme k nejakému prežívaniu ja mám rád, alebo toto mi chutí, kde je to ja implicitne. Hej? Mne toto chutí, bolo to skvelé a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vo všetkých našich skúsenostiach, čiže vo všetkých našich poznávacích aktoch je vždy objekt a je vždy subjekt, ale ten subjekt je prevažne implicitný a netematický, nie tematizovaný. Nezamýšľame sa nad tým, že je tu nejaký subjekt. Proste berieme to prežívanie ako nejaký, povedzme, prúd, máme dobrú večeru a tak ďalej. Neriešime, že je tu nejaký subjekt, ktorý prežíva tú večeru a všetko, čo k nej patrí. Hej? No a ten subjekt je ego. A svet objektov vzniká vždy vo vzťahu k subjektu. Bez subjektu nie je svet objektov. A teda v spiritualite ide o to, zrušiť ten subjekt a spolu so subjektom zanikne svet objektov. Nie je tam subjekt. A to je vlastne Budhovo učenie o anatta, nie ja,
Nie je tam ja. A potom nedualizmus hovorí, ale objekty tu sú, ale nevzťahujú sa k žiadnemu subjektu. Takže aj bodhisattva napríklad v Mahajánových tradíciách vie o zmyslovom vnímaní, vie o zmyslovej skúsenosti. Vie, že ten nápoj, ten čaj chutná, že nejako vyzerá. Vie o tom. Ale nie je tam subjekt, ktorý by sa nejakým spôsobom vzťahoval vlastnícky k tomu obsahu, k tomu objektu. Je tam zmluvný subjekt, akoby dohodnutý subjekt, ktorý spôsobí, že tie objekty vyvstanú. Lebo bez subjektu by objekty nevyvstali. Objekt vždy predpokladá subjekt. Keď zmizne subjekt, zmizne aj objekt. To je tiež jedna zo základných téz Maharishieho učenia. So vznikom ega vznikne svet, so zánikom ega zanikne svet. Takže v nedualistickom poňatí ten praktizujúci, ktorý rozpustil ego, následne ego obnovil, tak povediac, alebo ego bolo obnovené, ale už nie ako nevedomé, ale ako zmluvné. Ako subjekt, ktorý je akoby transparentný a neviaže na seba nič. Vlastne neexistuje, je prázdny. Je prázdny. Slovo prázdny znamená prázdny od ega. Je prázdny, ale pritom je ako prázdny, pretože inak by nebol objekt. No to už je taká metafyzika. Asi to ľudí nebude veľmi zaujímať. Ja by som teda odkázal, čo sa týka Zenu, na 10 obrazov hľadania Bivola, kde je, myslím, že 7. obraz Zenový kruh. A ďalší obraz je tam čistá príroda, není tam žiadny človek. Takže predtým tam bol teda nejaký človek, ktorý hľadá Bivola, potom to nejako pokračuje, potom je tam Zenový kruh, to je tá transcendencia, kedy všetko zaniká, je niečo, čo sa nedá popísať, preto sa to ukazuje len ako kruh. A ďalší obraz je iba obraz prírody, že tam nevyskytuje sa ten mních alebo ten človek, ktorý tam bol. Praktizujúci. Ten praktizujúci. Takže to ego tam nie je prázdne. Áno, je to prázdne. A to isté som si všimol teda aj v histórii, že sú také, nazvem to, vlny vedomia, tí umelci zrazu začnú ako keby vyciťovať, že sú pekné obrazy vtedy, keď tam žiadny človek není. Takže to je tiež určitý ako smer, že skôr tá umelecká duša to dokáže zachytiť, že teraz je toto dôležité, nedáva tam toho človeka, je tam len čistá príroda a podobne. Ďakujem za vynikajúce objasnenie toho, čo je ego, že sa podarilo touto reláciou to pre hľadajúcich objasniť. A už je to potom na človeku, aby si našiel ten svoj vlastný spôsob, ako začať pracovať s tými svojimi závislosťami. Čo niekedy môže byť, ako hovoril Kodo Sawaki, aj samotný zazen sa môže stať takou závislosťou. A potom hovorí o súťažnom zazene, že sedí ako na súťaži, čo najlepšie, potom taký akože pekelný zazen, keď ho všetko bolí a on tak ako ego dáva do toho, že on to dokáže prekonať a podobne. Hej. Preto hovoril Kodo Sawaki, proste len sedieť. Len sedte. Ostatné proste nechajte tak. Len byť. A na to je práve dobrý učiteľ, alebo tá inštitúcia toho učiteľa v zene je veľmi dôležitá, aby pomohol, poukázal, upozornil alebo inými prostriedkami, typicky zenovými, vyjadril
ten ďalší smer toho praktizujúce, ako sa dostať z tej pasce, v ktorej sa ocitá. Lebo každý sa ocitá v nejakej pasci na tej ceste. Ďakujem za váš čas a ak bude nejaká ďalšia téma, verím, že si môžeme znovu zavolať. Prajem vám príjemný zvyšok večera a bol by som rád, keby sme sa niekde videli aj osobne. Možno sa to niekde zadarí. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dovidenia. Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem.